Dobrý večer. Vítam vás v kabaretnom programe Radošinského naivného divadla Host do domu alebo Radošinci snívajúci. Dnes budeme mať peknú tému. Nostalgia. 30. roky tohto storočia. My tam pôjdeme. Pozrite sa, máme takú múzu, tak nostalgicky oblečená, štýlovo, dobovo, aby teda tam na tom javisku aj zavážila. A na druhej strane je aj troška nezávidím dnes, pretože máme tu druhú múzu, ktorá, všimte si, ako to všetko chytila do svojich rúk. Už sama píše, už žiaden autor, nič. Toto ona sama. Pozrite, dajte nášmu človeku šancu, ako sa jej chytí. Len chvíľu nie je človek pri písacom stroji, alebo ja neviem, v kancelárii. A už tam sedí niekto druhý. Toto je ten príklad. 30. roky, naša múza vtedy v puberte. Svetoznáme kúpeľné mesto P. 30. roky 20. storočia. Chudobní sa obzírajú za robotu a myslí bohatí potichu bohatnú. Možno aj preto, lebo vád myslá na robotu ako na krannutý. Dobre som to napísala. Áno, sú to neľahké roky a nielen triedných bojov. Do kiosku na promenáde, v parku v kúpeľnom meste P práve prichádza známy salónny orchester pod vedením domáceho orientálneho kapelníka, skladateľa a dirigenta. Tridsáté roky v kúpeľnom meste P. A ja sa na tú okolitú pánsku parádu vyjavene dívam pubertálnym pohľadom ako ruský mužík na prvú žárovku a nestem veriť vlastným očám. Našou dnešnou témou bude niečo medzi clivotou a sentimentom. Áno, nostalgia. Clivá túžba po niečom krásnom, čo bolo a čo sa navždy a doneznáma stráca, ako meno firmy Tesla. Krásne 30. roky. Mala som novú fertuchu a nové plátenky. Jaj, to bola taká ľahká a lacná obuv pre prosté vrstvy obyvateľstva. A ja som tedy bola prostá vrstva. Žilo sa bylne, ale za to vás sa hralo, smálo a spívalo. V kúpeľnom meste, v kursalóne, vyhráva zmíšaný orchester pod vedením zmíšaného dirigenta z Blízkeho východu, ktorý má veľce pekne nagulmované vlasy a očka výrazné, jaj, jak dva popolníky. Nech tu teraz znejú zkrátka i rečité hlasy. Áno, už sa pani Katka Kolníková hlási. Valčíky som mala rada, ale radšej reské polky, teda keď som bola mladá a steli ma nevím kolky. Raz to jeden gavner skúšal i hrať sa mu v noci stelo. Hovorí mu najprv duša, potom moje vyletelo. Hovorí mu najprv duša, potom moje vyletelo. Hrešila som starých vdovcov, ale aj nezbedný doraz. Chcete robiť detom otcov, a či sa len na mne popás. Chcete robiť detom otcov, a či sa len na mne popás. Počuli sme krásne solo, a už je len na vás, či to bolo, leda bolo, a či príde aplauz. Ja som totiž taká ženská, čo jej stačí celkom málo, aby sa jej spánku neská a
aspoň trocha dobre stalo, aby sa jej spánku nestal. Aspoň trocha dobre stalo. Ružová rozprávka. Volal sa Lojzo. Má v krive nohy 110 kilov a velice maké srdco. Robe v ružovom line, fajče v šulané cigaretle a velice sa pekne usmíval. Ja som tedy ešte bola dorastenka v najlepších rokoch a v novej fertuche. Pristúpil ke mne a povedal mi: máš ružové líčka, jako náš mlyn, a vonáš, jako piškota. Povím pravdu, dobre mi palo to jeho kladné hodnotení. Usmála som sa. Stali sme spolu na sklenom moste pri váhu a on zrazu od veľkej radosti šprkol cez rýdke zuby slinu oblúkom do váhu. Povedala som mu len tak mimochodom, kde sa robí volačo okolo múky, tam to vždy voná. A ja pečem koláče u žida Abelesa. Aj chleba za misi tu šuvím. To je dobre, povedal Lojzo. Raz sa nám to môže zíť. Zasmála som sa, lebo som pochopila, čo tým perspektívne myslí. A tak mi na druhý deň donísol dve piškoty, aby sme ich mohli porovnať s mojima lícami. Potom mi za druhý raz donísol dva teplé rožky, priložil si ich tuto k čelu, aby vyzíral ako čert. A ja som sa smála, ako človek, ktorý smíchom zahána smútek. A potom raz ve Vrbine pri váhu učil bicyklovať. A to išlo velice ťažko. Jednak tam boli tí vrbiny a jednak on mal bicykel z rúlu. A tam ma aj tak prvý raz pobožkal, až mi od radosti naskočila husacá koža. Ale nemalo to všetko šťastný konec. Ja som išla z Pištan inde, aj on inde. Jako to ste v život? Áno. Život si ide, kade ste, len ružový mlyn stojí furt na svojom ružovom míste. To boli roky, keď sa šprkala slina cez riedke zuby do váhu. Kolonádny most, váh, kúpeľné mesto, P. Prvý bicykel, prvá láska. Závidím. Ale nemalo tu všetko dlhé trvání. Volakdo asi urobil chybu. Že by ja... Porozprávajte nám o tých časoch. My už sme ich zažili iba v dejepisoch, ale vy ste ich zažila ešte na vlastnej koži. Bolelo? Môžem? Ďakujem. Žila som v rámci a slúžila v rámci kapitalistickej predmníchovskej republike. V jednej bohatej židovskej rodine, v jednom svetoznámom kúpeľnom meste a vyzírala som ako... Tak to nejako? No, bola som o tak trocha vás prítele. Jedným slovom, bola som trocha pevnejšia. Neodfúklo by ju. Ale inak by to mohlo byť, nie? Prepáč, Monika, ale ja som bola trošku tedy peknejšia. To sa dalo čakať. Takže 30. roky, kúpeľné mesto P. Mladá slúžka, ktorá tam slúžia, prišla tam z Oravy, vedie dialóg so staršou slúžkou, ktorá dobre vidí do praktík miestnej buržoázy. Mariška moja, ja sa ti tu už dlho nepobavím. Ty to tu raz všetko pekne vezneš za mňa. Dajte pokoj, tetka Berta. Dobre ti to ide. Varíš ako rodená kuchárka. Hercok má vždy puky na galotách ako nože. Parkety sa lesknú.
A ja som kedysi začínala s takú chutu jedného doktora. Stev ma vyšmari do snahu, keď sa dozvedem, že som vydatá a budem mať decko. Psísko jeden nepomolený. Bola by som ti odtedy volade najradšej kopla. Ale povedala som si, nie, ja budem proti tebe bojovať inačíma zbranami. Akými? Furt ti budem na očach, aj keď to šlach trafíš. Videla som ti a tu jeho dvojakú morálku. Doma pri žene vyceruva v zuby a za jej to chrbtom ma šmatra pod cuknami, jak sa to robí v tých nehodnotných románoch. A tak som mu povedala, takto sa hrať nebudeme, ruky preč od občanky. Potom povedal, že aby som nebola malá a že aby som si lahla, že on ma tak trocha povizitiruje. Víš čo, divča? Čo? Nebol to bohvý, aký chlap. A tak jak som mu jednu uvalila, hned ležal hore znak, aj nevyšetrený, aj za zavretýma očami. A potom ti pribela tá jeho rozsúchaná Rebeka. A čo? A začala ti vykrikovať, že prečo leží tu a prečo nie v posteli a že prečo nič nehovorí. A tak som mu fúkla ešte jednu. A on sa ti hneď prebral a začal ti tej Rebeke vysvetľovať, že dostal závrat a odpadol, keď si bol u mňa požičať pitralón. Taká je tá pánska zgerba. Náhodou. A mne sa tu páči. Napríklad je tu teplo. A hercog je iný. Ten myslí iba na kúpele. Ten istotne na iné nemyslí. Dobre ich ja poznám, Mariška moja, moc dobre. Tu ich zvlčilú morálku z degenerovaného veľkopánskeho sveta, ktorá sa pomáli a iste dostáva na smetišto dejín. Dobre si to zapamätaj. Ešte raz sa ti to môže zísť. Našporila som si na vlak tetka Berta a vyveziem sa až po Žilinu. Hej. Ujček Matej sa raz viezol vlakom. Vravel, že vlak stál a stĺpy vedľa vlaku utekali. No smeli sme sa. Istotne mal vypitvo. Privlastňujú si nadhodnotu. Podnikateli smrlaví. Čo som slepá? Hromadeným zisku si vytvárajú ekonomické podmienky k realizácie ďalšieho podnikána. Privlastňujú si cudze pracovné sily, ktoré sa tak stávajú lacnými pracovnými nástrojmi. Zgerba jedna, rafinovaná, zahnívajúca. Už mám našporované na tri topánky. Kúpim bačie čísla. Desiatky. Celá rodina si v nich môže chvíľu pochodiť. Každý deň čítam noviny. Každý deň. Najmä medzi rádkami. Bulvárni žurnalisti. Len ohlupovať národ. Na to by bolo. Aj minule ti čítam, Eška Bratislava zase doma prehral. Ze Spartu, 0-3. Jak môže byť také slabé mužstvo porazené ešte slabšie? Je to náladový klub. Hádam, je tam mnoho mudrlantov. Aj do športu, podobne ako do novín, sa nám dostali nezdravé a nebezpečné malomešťanské praktiky celospoločenského života. Nevždy vám dobre rozumiem, tetka Berta. Nie si z toho nerob, divča moje. Ani ja tomu ti nerozumím. Ale keď ti volá, ktoré slova sú ti také srandovné. A keď sa takto sranduje, tak robota ide. No. Teda pomaly ide. Pa-pam, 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 pa-pam. Postav mi dom, vysoká ský nad mračná, nech je krajší nad obrázky, viem byť štedrá aj vďačná. Postav mi dom, po nebe sa mrakodera, my sme kto si, my sme esá, keď si už pán, buď aj chlap. Z toho okna pri nebíčku zaznie raz môj nežný aut. Vidím more aj lomničku, lomničku. Aha, Švédsko, aha, Balt. Švédsko a Balt. La, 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 la. Tam sú ovce a tam sú ľudia. Tam sneží, tam je púšť.
pijú a tí sa nudia, pijú rum a mušt. Sklo po domu, tam nad mračnami pomíneme celý svet sny. Aj vrachy tie budú s nami môžte závidieť. Postav mi dom, vysokánsky matke minimum. Vidíš to len z konzumného aspektu. A to je velice klamlivé a povrchné. Skapína místná pánska z gerba Ernesto. Dneska, zajtra aj zatlačím oči. No, teda, keď nie dneska, tak potom zajtra. Ale raz to bude Ernest, svatý Michal mi to zjavuje noc čo noc. A s prstom mi ukazuje na pánov, ako by hovoril, zgegnu, zgegnu. Zgegnu. Švaríš na tom svojom Titaniku, Titaniku, na tom svojom Titaniku. Švaríš na tom svojom Titaniku, Titaniku, na tom svojom Titaniku. Paríž, krásny Paríž, Paríž, olala.
ani sme sa nenazdali a len sa zrazu medzi nás zamiešal spevák Richard Miller, ktorý tu pre malou chvíľou samozrejme už robil aj malý konkurs do Radošinského naivného divadla. Myslím si, že úspešný. A to by mohla byť aj príjemná bodka za našim dnešným výletom do mladosti našej múzy trvalky, do 30. rokov 20. storočia. Ja neviem ako vám, ale mne to celkom dobre palilo. Však ako by to všetko bolo čilek. A ono vlastne je to čilek, ako bolo tedy. Zase sú tu páni a zase sú tu služky. Každý nový deň smívame svoj sen na javisku zvanom svet. Život rozdal nám zo pár smiešných drám, ktoré hráme na spameť. Svet.